Čaute všetci, moje meno je Michal Durovič a práve sledujete kúzelnícky kanál Magic Miracles. V tomto videu vás naučím jednoduché kúzlo s kartami, ktoré som nazval Odhad. Najprv vám ho ukážem a potom vás to naučím. Poďme na to. K tomuto kúzlu potrebujem diváka, ale keďže som tu sám, tak si budem musieť pomôcť sám. Ale tú prezentáciu budem hovoriť ako pre diváka. Čiže vyskúšam tvoj odhad. Mám tu balíček kariet a zoberiem, povedzme, nejakú takúto kôpku kariet. Dobre si prezri, aká je tá kôpka hrubá, asi koľko tam tých kariet je. A vyskúšaj zobrať presne takú istú kôpku kariet. Tak povedzme, že divák zoberie nejakú takúto kôpku. Nie je to zase až také zlé, ale mohlo by to byť ešte lepšie. Dám ti druhý pokus. Možno zobrať troška viac, lebo tu je tak menej. Tak divák zoberie, povedzme, takúto kôpku. A to je už niečo lepšie. Už je tam tých kariet o niečo menej než v tejto kôpke, ale stále to nie je dokonalé, tak ti dám ešte tretí pokus. A divák zoberie, povedzme, nejakú takúto kôpku. Zvyšok môžeme odložiť. A keď sa na to pozriete z boku, tak oni sú tam také hrbolčeky, nie je to vôbec také rovné. Odhad nemáš dobrý. Ale možno máš niečo lepšie, možno máš cit pre náhodu, odhad náhody. Pozri. Tu je jedno ESO, druhé ESO, tretie ESO a štvrté ESO. Odhad balíčkov ti veľmi nejde, ale hľadať ESA, v tom si dobrý. To by bolo ku kúzlu, dúfam, že sa vám páčilo a ak nechcete vedieť, ako som to spravil, tak teraz prestaňte sledovať video, vypnite ho, pretože teraz vás to naučím. K tomuto triku potrebujete balíček žolíkových hracích kariet, skutočne nezáleží od výrobcu, kvality a tak ďalej. Ja používam karty Butterfly od Ondreja Pšeničku. V balíku si nájdete všetky 4 ESA, ja som si ich nachystal sem a dve z nich si dáte na spodok a dve z nich si dáte na vrch. Nezáleží či čierne alebo červené. A toto je celá príprava predtým, než idete ukazovať trik. Aby ste pochopili lepšie jednotlivé kroky a kde vlastne tie ESA sú, tak ja si otočím aj tie, ktoré mám na vrchu, aj tie, ktoré mám na spodku, aby ste ich vedeli potom sledovať. Ešte predtým, než som začal natáčať prevedenie, som spravil jeden pohyb, ktorý spravíte predtým, než niekomu idete ukázať to kúzlo. A to je pohyb takýto, pravou rukou si zoberiete karty takto z boku. Nejakú časť, to je tá kôpka, ktorú chcete odhadovať. Nech je to menej ako štvrtina, lebo vám to potom nevydá na celý balíček, tak povedzme, nech je tam nejakých 10 kariet. Napríklad takáto časť úplne stačí. A palcom zoberiete vrchnú kartu a tú zvyšnú kôpku dáte takto na vrch a nechajte si tam takto malíček, ktorý vám oddeluje tie dve kôpky. Tento pohyb môžete spraviť aj pred divákmi, keď sa s nimi budete rozprávať, potom si dáte chvíľočku pauzu a potom idete na to kúzlo, alebo to môžete spraviť ešte predtým a potom prídete ku ním takto. A začnete prezentáciu s tým, že teda vyskúšam tvoj odhad, celú tú prezentáciu si môžete vlastne prebrať odo mňa alebo si vymyslíte niečo svoje a zoberiete teda nejakú časť tých kariet. Beriete vlastne tú časť, kde máte ten malíček, ktorý vám to oddeluje a tú prvú kôpku položíte takto na stolík. Samozrejme to ESO nie je otočené, to je pre tie účely, aby ste vedeli, kde ktoré je. Potom poviete divákovi, aby zobral približne takú istú časť balíka, tak povedzme, že on zoberie nejakú takúto a položí ju sem. To už máme prvé dve ESA, ktoré sme sem dostali veľmi jednoducho a teraz ako dostaneme tie zvyšné dve ESA na vrch, aby to potom divák preložil. Určite ste si všimli, že počas toho kúzla som ešte tak premiešal tie karty. Pre diváka je to ešte potom viac nepochopiteľné, lebo tie karty medzi tým miešate. To znamená, že je väčšia náhoda, neviete kontrolovať ako tie ESA. Nemusíte mu priamo povedať, že pozri, zamiešam tie karty, môžete to spraviť len medzi tým, ako niečo iné rozprávate. A prvé miešanie vyzerá takto. Chytíte si karty do pravej ruky, ja vám to skúsim ukázať takto, možno si budem trocha cloniť. Chytíte karty do pravej ruky a palcom a tými zvyšnými prstami chytíte vrchnú a spodnú kartu. Asi nejako takto. A zvyšok balíka potom premiešate. A poslednej karty idete po jednej, aby ste to ESO dostali zase na vrch. Keď toto všetko spravíte, tak skončíte s tým, že jedno ESO máte takto zase na spodku, ktoré ste tam pridržali tými prstami a druhé ste si dostali na vrch. Ukážem vám ten pohyb ešte raz, karty chytíte do pravej ruky, normálne ako keď idete miešať karty v dvoch rukách a normálne teda beriete karty takto palcom, ale tentokrát zoberiete jednu kartu aj zo zadu, takto. Premiešate zvyšok balíčka a posledné karty premiešate po jednej, aby sa to ESO dostalo na vrch. A toto je teraz naše poradie. Opäť poviete divákovi, nech zoberie nejakú časť, teda teraz už po druhýkrát, zase ju dá vedľa a medzi tým komentujete, že teraz je to troška menej, teraz je to viac, že dám ti ešte jednu možnosť a teraz opäť premiešate tie karty. Tentokrát tu jednu už ale nenecháte na spodku, ten krok vynecháte, len to premiešate a to ESO dostanete na vrch,
tam budete miešať potom tak po jednej karte. Nemôžete to spraviť úplne okato, že budete miešať zrazu veľa a potom len takto po jednej karte budete brať, lebo to je veľmi okaté. Úplne prirodzene to premiešate a tie posledné karty tiež. Ja to robím pomalšie, preto aby ste to teraz videli. Takto to vyzerá v plnej rýchlosti. To je všetko. Tým si dostanete to posledné ESO na vrch, opäť mu poviete, nech zoberie niekoľko kariet. Môže zobrať v podstate aj celú klopku, keď tam už ostane málo kariet, ale je dobré, aby mal ešte na výber, lebo keď tam bude napríklad málo kariet, tak sa bude sťažovať, že už si tam nemôže nejaké pridať. Dajú sem a potom teda poviete, že v tých odhadoch nie je až taký dobrý, ale že je dobrý napríklad v niečom inom a potom pootačujete tie karty a poviete, že je dobrý v hľadaní ESA alebo v odhadovaní náhody alebo proste si niečo vymyslíte do tej prezentácie. Ešte raz vám to ukážem, aby sme to mali teda zhrnuté. Toto je príprava, 2 ESA sú na vrchu, 2 sú na spodku. Ja ich mám otočené, aby ste vedeli, čo robím. Predtým než začnete, si dostanete to jedno ESO takto na spodok, držíte si malíček, poviete divákovi teda o tom odhade, zoberiete vrchnú kopku, položíte ju sem, dáte teraz divákovi, nech zoberie, troška sa nám rozvidnelo, máme tu viac svetla, nech zoberie niekoľko kariet. Potom tie karty premiešate, tú jednu spodnú si tam pridržíte, premiešate a poslednú kartu dostanete takto na vrch, potom mu zase poviete, nech to preloží. A teraz máme ešte to posledné ESO, dole, zase ich zamiešame, tentokrát už nenechávam prstami tú spodnú kartu, iba dostanem tú spodnú takto na vrch, opäť preloží a to je celé kúzlo. Dúfam, že som to vysvetlil dostatočne dobre, že sa to dalo pochopiť a mám pre vás ešte pár trikov a rád, ako toto kúzlo vylepšiť a čo robiť, čo nerobiť. Hneď prvé, čo mi napadlo je, aby ste toto kúzlo neukazovali tým istým ľuďom dvakrát, pretože oni si potom všimnú vlastne, že kde tie sa sú a budú chcieť zamiešať tie karty ešte predtým, než im to ukážete. Aj potom to kúzlo vlastne vám možno povedia, že ukáž to ešte raz a chcem to predtým zamiešať. Prirodzene prejdete k nejakému inému kúzlu, môže to zamiešať a potom, ja neviem, dáte mu vybrať kartu, čítate myšlienky a tak ďalej. Čiže neukazovať toto kúzlo dvakrát tej istej osobe, možno ak máte nejakých dvoch kamarátov a potom sa dostanete do party a oni povedia, že teda ukáž im to kúzlo, čo si ukazoval aj mne, zrazu je tam 10 ľudí a len dvaja z nich to videli, tak to je ešte OK, to sa dá, ale nemôžete to ukazovať im, budete to ukazovať nejakým im kamarátom a im poviete, nech im dopredu nehovoria, čo sa bude diať. Druhá rada je, aby ste toto kúzlo neukazovali ako svoje prvé kúzlo, ktoré niekomu ukazujete, pretože oni v podstate nevidia ešte ani tie karty, či tam náhodou nie sú všetky karty ESA. Myslia si, že to máte nejako pripravené, takže najprv ukážte nejaké kúzlo, normálne sa potom rozprávajte, medzi tým si pripravíte tie ESA na vrch a na spodok a potom ako ďalšie kúzlo im ukážete aj toto. A tretia rada je prezentácia. Poriadne si natrenujte jednak aj tie dané kroky, lenže tie kroky nie sú ťažké, tá technika nie je ťažká, preto sa môžete viac sústrediť na prezentáciu, čo pri tom hovoríte, ako to vlastne poviete. Jedna vec je napríklad ukázať takto 4 ESA. Ďalšia vec je, že tu môžu byť 4 náhodné karty, ale ja vlastne dopredu viem, aké karty tam budú a mám niekde na papierku pripravenú predpoveď. To je možno ešte o niečo magickejšie, lebo to sú proste náhodné karty a zrazu ukážete, že aha, tieto karty som predpovedal, že tu budú, miešali sme karty, ty si to prekladoval, kde si chcel, wow. V rámci prezentácie potom ešte otázka, či chcete tie karty otočiť takto rýchlo naraz, že ste vedeli, že tie 4 sa tam budú, ako som to napríklad spravil ja, som si bol istý, že aha, ESO, alebo proste poviete, že OK, že budem potrebovať tie vrchné 4 karty, tak sa pozrieme, čo tu máme a ako otáčate jednu kartu za druhou, tak aj vy, ako kúzelník ste šokovaní, že wow, že máš tu 4 ESA, v odhade nie si dobrý, ale hľadanie 4 ESA si. OK, to bolo to kúzlo, predtým než to niekomu ukážete, si to párkrát vyskúšajte, troška si to natrenujte, nech viete, čo tam máte robiť. Prezentáciu môžete použiť tú istú, čo som mal aj ja, no a ak sa vám toto video páčilo, ak sa vám to kúzlo páčilo, dajte tomuto videu palec nahor. Ak máte ešte nejaké otázky, že si neviete s niečím rady, napíšte to dole do komentára, ja sa vám pokúsim pomôcť, alebo mi tam napíšte, čo si o tom kúzle myslíte a aké si máte zážitky, skúsenosti a koho ste okúzlili. Ak ešte neodoberáte môj channel Magic Miracles, tak kliknite dole na odber, dávam... Ak ešte neodoberáte môj YouTubeový channel Magic Miracles, tak kliknite dole na odber. Každý týždeň pridávam 2 videá, sú tam rôzne kúzla, floriše a celkovo takéto kúzelnické veci, takže ak máte radi tieto triky, môžete sa naučiť ďalšie. To je odo mňa všetko, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!